Krížová cesta za zomrelých. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Prípravná modlitba. O Ježišu, moja ukrižovaná láska, chcem ťa v duchu sprevádzať na tejto krížovej ceste, ako keby som bol skutočne prítomný v Jeruzaleme pri tvojom umučení a pôjdem za tebou na Kalváriu. Daj, prosím ťa, aby odpustky, ktoré pobožnosťou dosiahnem, slúžili na vyslobodenie duší v očistci, zvlášť, aby duše, povieme meno, mohli vojsť do večnej radosti. Svätá Mária, Matka Ježiša Krista a všetci svätí a sväté, ktorí ste boli prítomní pri horkej smrti nášho Pána, alebo ste radi rozjímali o jeho hroznom utrpení a smrti, orodujte za mňa, aby som o jeho bolestnom umučení nábožne rozjímal a mohol pomôcť dušiam v očistci. Amen. Už sa, Pane, dostavujem ku ceste krížovej. Už hriechy svoje ľutujem, túžim po sláve Tvojej. Pred Tebou sa chcem, Pane, kajať, lebo urazil som tisíckrát. Už sa hriechov vzdávam, o milosť len žiadam. Prvé zastavenie. Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Aký je svet predsa nespravodlivý, Bože spravodlivý, že mohol na Tebo vyniesť v smrti nález krivý. Kto nesie vinu na Tvojej smrti, ach, hriechy moje, ach, hriechy moje. Mojich hriechov veľká ťarcha pribila ťa na kríž. Modlitba. Najsvetejší Ježišu, skrze toto nespravodlivé odsúdenie na smrť, na ktorom mám i ja mnohými previneniami podiel, zachráň ma od večného zatratenia, ktoré som si už tisíckrát zaslúžil. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Druhé zastavenie. Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Kladú na Teba ťažký kríž. Ty ho rád prijímaš. Mne je však protivná jeho ťažoba. Ty na nič nedbáš. Nesieš kríž s trpezlivosťou, ktorý som zavinil svojou zlosťou. Akže všetci nejdeme za Tvojim príkladom. Modlitba. Ježišu, ktorý si trpezlivo niesol ťažký kríž, čo Ti moje hriechy položili na ramená, daj, nech poznám ich ohavnosť a nech ich čo najľútostivejšie počas života oplakávam. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Tretie zastavenie. Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Tak si na celom tele schradol, ťažobou zamdlený, že si pod krížom padol, už teraz strápený. Pre moje hriechy, ach, pre moje hriechy. O, kedy nahradím Tvojej láske, čo si pre mňa podstúpil, aby si ma vykúpil. Modlitba. Pane Ježišu, pre veľké bremeno mojich hriechov si klesol pod krížom, preto ich už nenávidím a všetky sa mi protivia. Prosím o odpustenie, dôverujúc,
že pôsobením Tvojej milosti už viac hrešiť nebudem. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci, odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Štvrté zastavenie. Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ó, matka skormutená, povedz, akú v srdci materinskom pocítila si bolesť, keď syna svojho si uzrela a rany jeho videla pod bremenom kríža, u Židov ukrutnosť, rúhavú bezbožnosť. Modlitba. Najskľúčenejší Ježišu a bolestná Matka Mária, keď som bol doposiaľ svojimi hriechmi príčinou vášho zarmutku a bolesti, s Božou pomocou vás už od tohto okamihu nechcem viac zarmucovať, iba vás až do svojej smrti verne milovať. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Piaté zastavenie. Šimon pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ponúkni sa, ó duša moja, niesť kríž so Šimonom, lebo Ježiš už omdlieva pod jeho bremenom. Ak len málo k nemu lípneš, rýchlo na pomoc pobež a na svoje rameno vlož jeho bremeno. Modlitba. Ó, aký šťastný bol Šimon Cyrenejský, že Ježišovi pomohol niesť kríž. A ja budem šťastný, keď Tebe, Ježišu, pomôžem niesť Tvoj kríž trpezlivo a ochotne znášajúc všelijaké bolesti, krivdy a nehody, ktoré na mňa zošleš. Pomôž mi, Ježišu, svojou milosťou. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Šieste zastavenie. Ježiš otláča svoju tvár na Veronikino rúcho. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Na rúcho Veroniky vtlačil si svoju tvár. Čo lásky dôkaz veľký, by pozerala naň, a ja sa v ňom chcem vidieť a stále si pomyslieť, aké bolesti si Ty znášal za moje hriechy. Modlitba. Najláskavejší Ježišu, ako si do rúcha, ktorým ťa súcitná Veronika utrela, vtlačil svoju najsvetejšiu tvár, vtisni aj do môjho srdca ustavičnú pripomienku svojho horkého umučenia. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Siedme zastavenie. Ježiš druhý raz padá pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Druhý raz už k zemi klesáš, presladký Ježišu, aký veľký musí byť hriech náš, že pod ním najvyšší Pán neba, zeme, omdlieva, až k prachu klesá týraný. Ja,
Pane, hriechom svojím ťarchu kríža násobím. Modlitba. Najmilší Ježišu, moje opakované poklesky a hriechy boli príčinou, že si opäť klesol pod krížom. O, buď mi nápomocný, aby som neupadol znovu do hriechov. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. 8. zastavenie. Ježiš utešuje plačúce jeruzalemské ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Aby sami, velíš, nad sebou ženy zaplakali, čo horké slzy nad tebou prelievali. A ja, Pane, syn zatratený, teraz k tebe navrátený, hriech svoj oplakávam, o milosť ťa žiadam. Modlitba. Môj Ježišu, ktorý si tešil plačúce jeruzalemské ženy, poteš aj mňa svojím milosrdenstvom, v ktoré jediné chcem dôverovať a jeho hodným sa stať. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. 9. zastavenie. Ježiš tretí raz padá pod krížom. Klaneme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Neďaleko Kalvárie klesáš tretí raz. Taká veľká láska tvoja je, že sa celý k obeti dávaš hneď, bez rečí. Za všetky svoje pohoršenia, ktoré už ľutujem, napraviť sa sľubujem. Modlitba. Najmilší Ježišu, pre tvoje bolesti, ktoré si pocítil, keď si pod ťarchou kríža tretí raz klesol, pokorne ťa prosím, udeľ mi milosť, aby som sa už viac do hriechov nenavrátil. Áno, Ježišu, radšej chcem umrieť, než znovu zhrešiť. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. 10. zastavenie. Ježiš je vyzlečený zo šiat a napájaný octom a žlčou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Nová ukrutnosť sa chystá, Ježišu, na teba. Presveté telo tvoje zvliekajú zo šiat do čistá. O, rozjímaj, duša moja, akú hanbu nečistota spôsobila jemu, spasiteľovi tvojmu. Modlitba. O Ježišu, ktorého vyzliekli zo šiat a napájali horkou, žlčou a octom, pozbav ma všetkej náklonosti k pozemským veciam a daj, aby som zakúsil horkosť tohto sveta. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. 11. zastavenie. Ježiš je pribitý na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Za nesčíselné milosti, čo si svetu preukázal, nevďačník, on z bezbožnosti na kríž ťa pribíjal.
tak kríž mal byť lôžkom tvojím, našimi hriechmi ustlaným. Taká ti odmena od nás usúdená modlitba. Pane, pre bolestné rozpnutie, ktoré si utrpel, keď ti ruky a nohy železnými klincami na kríž pevne pribíjali, buď mi nápomocný, aby som i ja križoval svoje telo umrtvovaním. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci, odpočinutie večné, daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. 12. zastavenie. Ježiš umiera na kríži. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Keď križovali teba, dobro moje jediné, tupými klincami prepichli ruky a nohy tvoje. O, kiež by ťa na moje srdce pribili tyrania, s tebou by som prebýval, večne ťa miloval. Modlitba. O môj Ježišu, ktorý si bol s krížom vyvýšený a na ňom po trojhodinových smrteľných úzkostiach zomrel i za mňa, pritiahni ma k sebe. Daj, nech odumriem všetkým veciam tohto sveta, a ak budem ešte dlhšie nažive, tak len preto, aby som ťa viacej miloval a vernejšie po tebe túžil. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. 13. zastavenie. Ježiša vkladajú do matkinho lona. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. O, kto by dokázal opísať, Mária, tvoju žalosť, keď videla si z kríža snímať svoju jedinú radosť. Zdalo sa, ako by si sa bola do mora žalosti vnorila, lebo myseľ tvoja bola na smrť zarmútená. Modlitba. Mária, najzarmútenejšia matka, aký meč bolesti prenikol tvoje srdce, keď tvoj najmilší syn Ježiš Kristus odpočíval v tvojom lone. Prosím ťa, vlej mi do duše pravú ľútosť nad mojimi hriechmi, ktoré sú príčinou jeho smrti a tvojich bolestí. Nech som odteraz pravým kresťanom, aby som bol spasený. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. 14. zastavenie. Najsvätejšie telo Ježiša kladú do hrobu. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiša nesú do hrobu, sleduj ho, duša moja, lebo udelil slobodu od smrti i od pekla. Pre tú smrť choď ty za ním, svetu, hriechu, odumretím. Márnosti sa varuj, na smrť sa pripravuj. Modlitba. Ježišu, celý chcem umrieť svetu a jedine tebe slúžiť. Ak ešte budem nažive, chcem len pre teba žiť, aby som raz mohol s tebou v nebi požívať ovocie tvojho prehorkého umučenia a smrti. Amen. Zmiluj sa nad nami, ukrižovaný Ježišu, a pre svoje umučenie buď nám milostivý. Zmiluj sa aj nad dušami v očistci. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Po krížovej ceste, najdobrotivejší Ježišu, pokorne ti ďakujem za veľké milosrdenstvo,
ktoré si mi na tejto krížovej ceste preukázal. Obetujem ti ju k úcteniu tvojho umučenia a smrti, za odpustenie mojich hriechov, za pomoc a potechu verných duší v oči si, ktorým venujem všetky odpustky dosiahnuté tvojou milosťou. Nakoniec ťa prosím, nedopusť, aby tvoja svätá krv, horké umučenie a smrť boli pre mňa bez duchovného prospechu. Amen. Záver. Teraz je duša moja skľúčená, lebo rozjímala, akú bolesť tebe, Pane, hriechom spôsobila. Ľútosť mojou dušou preniká, za bezbožnosti svoje už piká. Daj, nech čnosť milujem, tebe sa venujem. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen.